Slávime nedeľu Božieho slova, ktorú stanovil svätý otec František v roku 2019. A evanjelium dnešnej nedele nás uvádza aj do udalosti, kedy Ježiš prišiel do Nazareta, kde vyrástol, a číta z proroka Izaiáša toto slovo. Duch Pána je nado mnou, lebo ma pomázal, aby som hlásal evanjelium chudobným. Ježiš bol poslaný, aby oznámil zajatým, že budú prepustení, a slepým, že budú vidieť. Utláčaných prepustiť na slobodu a hlásiť Pánov milostivý rok. Ale Ježiš Kristus neostáva len pri tom, že prečíta toto slovo. Po tom, čo všetky oči sa upriamia na neho, hovorí: dnes sa splnilo toto písmo, ktoré ste práve počuli. Ježiš Kristus je naplnením Božieho slova. On nielen ohlasuje Božie slovo, on ho aj uskutočňuje. On je ten, ktorý naozaj prináša radosť chudobným. On je ten, ktorý ich dvíha utláčaných, ktorý otvára oči slepým. A on to robí aj dnes. Pápež Benedikt XVI. V encyklike Spe Salvi napísal, že evanjelium nie je len informatívne. Nie je to len informatívna správa, ktorá nám dáva nejaké nové vedomosti. Ale je to aj performatívna správa. Evanjelium je performatívne, to znamená, že formuje, premieňa to, čo Ježiš ohlasuje, aj uskutočňuje. Evanjelium má moc zmeniť naše slovo, náš život. Lebo Božie slovo nie je spútané. Božie slovo je ostrejšie ako každý dvojsečný meč. Ježišove slova sú duch a život. Aj dnes Ježiš nám chce darovať radosť. Aj dnes nám chce otvoriť oči. Aj dnes chce, aby toto slovo sa naplnilo. Lebo on je ten istý včera, dnes i na veky. Áno, my sme pozvaní k tomu, aby sme odpovedali na Božie slovo, a Ježiš na inom mieste nám v evanjeliu hovorí skrze podobenstvo o rozsievačovi, že naša ustarostenosť, naša chvíľkovosť môžu zabrániť tomu, aby Božie slovo prinieslo úrodu. Ale udalosť v Nazarete nám ukazuje ešte jedno veľké nebezpečenstvo, ktoré môže zabrániť tomu, aby Božie slovo bolo účinné v našom živote. Nie, problém nie je na strane Božieho slova. Nie, Božie slovo stále má moc. Ono má moc, ono je účinné. Ale keď Ježiš dočítal toto slovo, keď povedal, že sa naplnilo toto písmo, tak zrazu jeho rodáci, v úvodzovkách sa im to tak trošku nepáčilo, že ide mimo schém, že to nie je tak, ako to chceli, tak sa ho snažia chytiť a hodiť zo skaly. Ale Ježiš sa vytratí. Zrazu odchádza. A toto častokrát sa môže stať v našom živote. Ak my máme pokušenie ovládnuť Božie slovo, ak my máme pokušenie dať Boha do akýchsi schém, uzatvoriť ho, Ježiš odchádza. Lebo Božie slovo nie je spútané, ako nám napísal Pavol. Nie je možné, aby my sme nejak udržali Božie slovo. Nie je možné, aby my sme mali nadvládu nad Božím slovom. Vtedy Ježiš a jeho slovo sa vytráca. Vytráca sa moc jeho slova. Nie, že by chcel utiec, ale my sme ho vyhnali. Nie je niekde v tvojom živote oblasť, kde si chcel mať kontrolu nad Bohom, kde si chcel mať kontrolu nad jeho slovom? Nestratilo Božie slovo moc, v úvodzovkách stratilo moc v tvojom živote tým, že si ho chcel držať. Božie slovo nie je spútané. Ježiš aj dnes túži nás oslobodiť. Aj dnes túži priniesť radosť do nášho života. Ale podmienkou je, že nie my budeme spútavať Božie slovo. Nie my budeme mať kontrolu nad ním, ale dovolíme, aby Božie slovo ovládalo nás. Aby ono nás pútal. Aby nás pripútalo k Ježišovi Kristovi. A ako to urobiť? Je to veľmi jednoducho. Vždy, keď čítame Božie slovo, spýtajme sa: Ježišu, čo chceš mi cez to povedať? K čomu ma voláš? Čo? K čomu ma pozývaš? Spútavať sa Božím slovom je to nechať sa ním pretvárať, formovať. Formovať svoju myseľ, svoje srdce, svoj život. Prispôsobiť seba Božiemu slovu. Nie Božie slovo sebe. Aj dnes Ježiš chce uskutočniť spásu. Aj dnes v tvojom a v mojom živote chce naplniť toto slovo. Dovolíme mu to.